I think that in the at the end we merit to win this match. In the first half, the squad played well under the tactical aspect, less well under the technical one. In the second half, we improved and was very helpful for us, Malets, in the moment in which he came in the match, it was important for us. I think that at the end, we merit to win. We play, above all, in the second half, we play better than in the first, but at the end, we merit this victory. Myslím si, že môžeme považovať naše víťazstvo za zaslúžené. V prvom počase sme hralo množstvo dobre z taktického hľadiska, bolo to troška horšie z technickej stránky. V druhom počase sme sa zlepšili aj v tomto aspekte a veľmi nám pomohol nástup Maleca. Bolo veľmi dôležité, ako dobre vstúpil do zápasu. A nakoniec ešte raz opakovať, že zaslúžene sme zvíťazili, pretože v druhom počase sme hrali lepšie ako v tom prvom. To zápasy myslím, že čo sa týka nás z prvého polčasu splnil to, čo sme chceli. Bol a mal patričné parametre, ktoré by sme chceli, aby v takýchto náročných a ťažkých zápasoch to bolo. Tam mi trošku viacej chýbalo väčšie sebavedomie. Robili sme pár technických chýb, ale žiadalo sa viacej sa presadiť ešte smerom dopredu. Prvý polčas bol až na tú jednu malú chybičku, ktorú zachránil Kuciak, bola v poriadku. Druhý polčas bol to o tom, kto dá prvý gól. Bohužiaľ, pri nekoncentrovanosti, pri štandardnej situácii sme inkasovali, čo bolo pre nás dosť bolestivé, hlavne v tejto situácii, v akej sa nachádzame. A bolo už cítiť po inkasovanom gole veľký krč, ktorý sme nedokázali prekonať, hlavne čo sa týka tej finalizácii, pretože to rozhodovanie pri zakončovaní, či zakončiť alebo nie, to rozhodlo tá pohotovosť a ten kľud, a ten nám samozrejme chýba v tejto našej situácii, v ktorej sa nachádzame. Takže ja samozrejme som spokojný s prvým polčasom, s prístupom, s nasadením, so snahou plnenia taktických úloh. Bohužiaľ, treba skonštatovať a športovo priznať, že super bol minimálne o ten gól lepší a to je k výhre mu blahoželám. Ďakujem pekne, nech sa páči vaše otázky, pani. A teda som nejaké, pán Rotev? Áno, pán Rosio, v podstate veľmi gestikuloval pre tú štandardnú situáciu, ktorá priniesla k lepší. To je tá štandardka, ktorú má jeho mužstvo kariádo, ktoré skoro už natrénované, tak? Hej. So, before the goal, first of all, we scored, you made a lot of gestures towards the player, so it was kind of a lot of communication towards the player. Yeah, we standard situation, so it was something that you wanted? We prepared some situation during the training. It was a standard situation that we prepare, but at the end they don't do. They don't do what we prepare, but it was okay, they scored, no problem. This is football. Áno, bola to štandardka, ktorú sme nacvičovali, ale nakoniec nerobili to, čo mali robiť a predsa sme z toho všetko skórovali.